Čaute, dlho som tu nebol a chcem sa s vami podeliť o jednu takú celkom zaujímavú vychytávku. Je to takýto vankušík z Temu, predávajú ho aj na AliExpresse. No a keby sa vám náhodou niekedy stalo, že si zabuchnete kľúče vo vnútri vozidla, vozidlo je zamknuté, tak môžete si skočiť do garáže, alebo teda kde budete mať toto, keď ste mimo domu blbé. No a funguje to jednoducho, vlastne nejakým spôsobom musíte dostať tento vankušík do tejto štrbiny, hej. A few moments later. Skúsim si trošku pomôcť, zaimprovizujem. Vložím si to do štrbiny. Vidíte, že už to je vnútri. Už to je vnútri vo vozidle. No a len začnem nafúkovať vankušík. Takže nafúkujem až do momentu, kedy sa mi tuto urobí dostatočný priestor. Ja neviem, či to je na tej kamere vidno, ale dám vám sem aj fotku. A cez tento priestor, však aj vám ukážem, aký je hrubý, dostatočne na to, aby sa tu prepchala. Vidíte, že už nechcem si pokaziť to tesnenie teraz, ale už som vnútri, to znamená, že nejaký drôtik alebo paličku dokážem sa dotknúť tlačidla na odomýkanie dverí. No a ako náhle mám tlačidlo stlačené, vyfúknem, vrátim teda do pôvodného stavu, vyberiem a potom až môžem otvárať. Keby ste to urobili skôr, môžete si pokaziť ten zamykací mechanizmus nejakým spôsobom, takže robte to vždy až potom. Toto je veľmi jednoduchá vec, stojí to asi, ja neviem, 3 € to stálo, alebo tak nejak. Takže kto máte záujem o niečo také, nemám odkaz v popise videa. No a z dnešného videa asi všetko, díky za sledovanosť. Komu sa páčilo, dajte like, poprosím vás ešte aj o odber, lebo však je nás stále ešte pomenej. Takže díky za zhliadnutie a majte sa na budúce pri ďalšom videu.